oslovili ťa ohľadne modelingu na Instagrame alebo na Facebooku, na TikToku, že na to máš. Ak ti niekto píše z nie oficiálneho konta nejakej zahraničnej agentúry, tak prosím ani neodpovedaj. Alebo ak si pod nejakou agentúrou zapísaná, ako napríklad pod Fame Management, daj nám okamžite vedieť, že tento a tento scout alebo scoutka ma oslovili o spoluprácu, prosím o preverenie. Ty prosím ťa, nič nerieš bez agentúry. Prečo? Stáva sa nám to x razy, že modelky, ktoré promujeme, same sa promujú, tak im píšu rôzni ľudia na Instagram, že sú skauti a chceli by ich do takých a do takých agentúr. A keď nám dajú na nich kontakt, tak buď sa nám už nikdy neozvú, alebo zistíme, že nikdy ani pre agentúru, pod ktorou oni akože vystupujú, nepracujú. Toto je jedna z výhod, ak pracuješ pod modelingovou agentúrou, že ona všetko pre teba vybaví a overí. Keď sú modelky freelance, tak hovoria, že to tiež má nejakú výhodu, tak ušetria väčšinou 10%, ale potom si same všetko musia zisťovať, či tá ponuka alebo fotograf je seriózna a veľmi veľa z nich potom ani nedostane peniažky za vykonané dielo, pretože tí daní ľudia si povedia, to je nejaká len freelance modelka, tak nebudeme to ani riešiť, nemá nikoho za sebou. Takže aj toto je jeden z dôvodov, prečo je dobré pracovať pod serióznou agentúrou. Takže zopakujme si také základné pravidlo. Ak máš exkluzívnu zmluvu s nami a niekto ťa chce na fotenie alebo ťa oslovuje o bližšiu spoluprácu, treba nám dať vedieť, aby sme to mohli preveriť. A keď nemáš s nami exkluzívnu zmluvu a niekto ťa oslovil, ale máš záujem s nami spolupracovať bližšie, tak kľudne nás tiež môžeš osloviť. Ak to bude v našich možnostiach, tak radi ti pomôžeme. Ahojte.